Ahojte, volám sa Adrián Kašper, som viceprezident Slovenskej asociácie Nordic Walking a vedľa mňa stojí úžasná... Moje meno je Lucia Okoličaniová, ja som prezidentka Slovenskej asociácie Nordic Walking a chceme pre vás pripraviť seriál videí, krátkych videók o Nordic Walkingu. Dneska to bude úplne také pilotné, bude to mať vždycky minútku, dve, aby ste mali čas a chuť si to pozrieť. Dneska si ukážeme iba základný rozdiel medzi Nordic Walkingom a trekkingom, ako sa kráča a ako to vyzerá a ako to má vyzerať, keď si chcete v podstate získať, keď chcete získať rôzne zdravotné benefity, čo sa týka kráčania s paličkami. Seriál bude veľmi dlhý, pretože okrem Nordic Walkingu techniky vám ukážeme aj rôzne iné modifikácie chôdze s paličkami, ako je ski alp, ako sú snežnice, ako sú rôzne behy, rôzne cvičenia, takže určite uvidíte toho veľa. Pripravíme vám aj v lete, budeme v Nordic Walkinge po aktivita vhodná na celý rok, čiže 365 dní v roku, takže máte sa na čo tešiť. Teraz vám Adrián ukáže, ako sa chodí, keď neviem nič o Nordic Walkingu a zoberiem si paličky. Týmto trekovaním takzvaným v podstate nezískavam zdravotné benefity. To je to, že ide vpredu rukami, zhrbený, uvoľnené má celé telo, nezapája vnútorné svaly okolo chrbtice. Pohyb rúk je z lakťa, čo je v podstate nesprávne, lebo my nikdy, keď kráčame aj bez paličiek, nekráčame týmto spôsobom, nerobíme nič s lakťom. Pri prirodzenej chôdzi, ktorú máme každý, sú ruky spustené popri tele, takže hompalajú sa ako keby okolí bedrových kĺbov. Teraz zmenil techniku, teraz kráča Nordic Walkingovo, čiže vidíte sami, pohyb je oveľa prirodzenejší, zapája oveľa viac svalov tela, ako zapája pri obyčajnom trekovaní. Pohyb ide z ramena, pohyb ide za telom rukami, viac menej, nie pred telom, tým pádom začína rotovať. Takže správnou chôdzou s paličkami Nordic Walkingovými viete získať veľmi veľa zdravotných benefitov. Postupne si všetko predstavíme, čo sa týka Nordic Walkingu.